Ahojte všetci, tak som sa konečne dostal k tomu, že skúsim vyrobiť jeden tutoriál, vlastne prvý môj, ako upravujem fotky vo Photoshope. Jirko mi požičal fotku svojho tigrika, takže skúsim to predviesť na nej. Na začiatok by som chcel upozorniť na niektoré nastavenia, ktoré mám pri otváraní rabov v Camera Raw nastavené ja, pretože sa mi ukázali praktické a síce jedná sa mi o dve nastavenia. V položke Workflow mám nastavené farebnú hĺbku 16 bitov na kanál, v ktorej upravujem, a pri otváraní fotky vo Photoshope otváranie ako smart objekt. Má to tú výhodu, že keď náhodou mi niektoré nastavenie alebo niektorá úprava v Camera Raw príde nevhodná, tak sa môžem vždy spätne vrátiť a tie úpravy meniť, modifikovať a ladiť. S tým, že 16-bitová farebná hĺbka je samozrejme praktickejšia a pokrýva väčší rozsah farieb pri úpravách a vlastne samotnú konečnú konverziu na 8 bitov potom prevádzam až na úplnom konci, keď je obrázok hotový. Dobre, takže máme otvorenú neupravenú fotku v Camera Raw. Ja v zásade postupujem takým spôsobom, že mám posťahované strašne spusty všelijakých presetov a prechádzam si nimi a skúšam, čo by sa mi asi tak na tú fotku hodilo, s tým, že ten preset použijem potom ako základ na ďalšie úpravy. Niekedy ju nechám tak, ale poväčšinou ten preset je pre mňa len nejaký základ, z ktorého vychádzam a ktorý potom upravujem. A v tomto prípade sa mi zapáčil jeden preset, ktorý mám uložený v obľúbených, a to je tento. Takže ho použijem ako základ a budem upravovať pár parametrov ďalej. Trošku by som znížil vinetáciu, predsa len až taká veľká nemusí byť. Vždy sa dá doriešiť dodatočne. A hlava je trochu tmavá a to vyriešime tým, že použijeme radial filter, lokálnu úpravu na tvár nejakým takýmto spôsobom, zhruba asi takto, povedzme. A čo sa týka Camera Raw, to sú úpravy, ktoré sú v podstate v tomto momente všetky, ktoré potrebujem urobiť. Ešte si skontrolujem, ako sú tam detaily, lebo obvykle nedoostrujem v Camera Raw. Neviem prečo, ale nepáči sa mi spôsob, akým Camera Raw ostrí fotky, takže doostrovanie vždy ťahám na nulu a doostrujem až v samotnom Photoshope. Takže v tomto momente je to fajn. Otvorím si fotku vo Photoshope a budem upravovať ďalej. Tu vidno to, čo som hovoril na začiatku, že keď si otvorím tú fotku ako smart objekt, tak poklepaním sa môžem vrátiť späť a ladiť parametre priamo v Camera Raw bez toho, aby došlo k nejakej degradácii a nejakým deštruktívnym úpravám. Dobre. V tomto momente, keď som spokojný s tým, ako to zatiaľ vyzerá, vyrobím si kópiu z danej vrstvy, ktorú prevediem na raster, pretože samozrejme smart objekt sa nedá upravovať. V
tom zmysle, že čmárať do ňoho štecom a retušovať a klonovať a podobné záležitosti. A v tomto momente ideme odstrániť pár vecí, ktoré sú v tej fotke rušivé. To znamená, že chcel by som sa zbaviť tejto jednej trávy a pokiaľ sa mi podarí, tak aj týchto záležitostí okolo hlavy. Tých možností, ako to urobiť, je vo Photoshope veľa, ako sa v podstate každá vec vo Photoshope sa dá urobiť rôznymi spôsobmi, takže toto je len jedna z možností, ktoré povedzme vyhovujú mne, ale dá sa k výsledku dopracovať aj iným spôsobom. Zvyčajne to robím patch toolom a vyberiem si tento základ. Nerobím to po nejakých velikánskych kusoch, tam je potom vždy dosť veľký priestor na chybu. Diffusion si nastavujem na 7, na maximum. Vyberiem si kúsok tohto stebielka a skúsim to posunúť tak, aby to nejakým spôsobom bolo prirodzené. A takto postupne sa zbavím jednotlivých kúskov trávy, ktorá tam nemusí byť. No, na prvý pokus to vyzerá celkom dobre. Keď človek nevie, že tam niečo bolo, tak tam ani nezameria svoju pozornosť a tým pádom to vyzerá pomerne realisticky. Samozrejme, dalo by sa tam špekulovať a ladiť to do nejakej dokonalosti, ale v tomto momente to, myslím, nie je úplne potrebné. Takýmto istým spôsobom potom doriešime aj retuš tohto stebielka. A toto bude zaujímavejšia vec vzhľadom na to, že tá tráva je príliš blízko pri tom tigrovi a jednak to pôsobí rušivo a jednak je ale aj dosť veľký problém to nejakým spôsobom slušne vyretušovať. Tento vrch by ešte aj celkom šiel. To spravíme takto. Skúsime to nejakým spôsobom vyriešiť. No. OK. Trošku klonovacieho razítka a je to sa stratí. Väčší problém bude s týmto. Takže ja to obvykle robím takým spôsobom, že túto vrstvu si znova zduplikujem, pretože pri takýchto väčších zásahoch vždy radšej robím na samostatnej vrstve. Keď sa mi niečo nepodarí, tak ju zmažem a urobím to znova, alebo to urobím inak. A v tomto momente to urobíme takým spôsobom, že nebudem používať nejaké sofistikované metódy na výber vo Photoshope, ale urobím to veľmi jednoduchým spôsobom, že naklonujem to okolie a pokúsim sa tej trávy zbaviť. Takým spôsobom, aby nebola viditeľná. Fajn. Výborne. Samozrejme, chudáka sme
Chudáka sme kúsok zlikvidovali, ale to nie je problém, pretože teraz prichádza obľúbená Alexová funkcia vo Photoshope a to sú masky. Takže v podstate z tejto vrstvy, v ktorej sme odstránili tú trávu pred tigrom, potrebujeme len minimálnu časť. To znamená, že vytvoríme si masku a s tlačením Ctrl-I ju invertujeme. To znamená, že z tejto vrstvy, ktorú sme momentálne vyrobili, momentálne nie je viditeľné nič, lebo je čierna. A tým pádom v tomto momente ja štecom a kreslením bielou len zviditeľním tie časti, ktoré chcem vidieť. Masky mám strašne rád práve z tohto dôvodu, že na rozdiel od gumy a podobných nástrojov nemusím byť nejak extrémne precízny, pretože keď to urobím takto na hrubo a prípadne mi dajme tomu ujde ruka, tak sa vlastne prepnutím späť a zmenšením štetca vrátim a doladím veci, ktoré som pri tej prvej hrubej úprave urobil nepresne, alebo zle, alebo inak, než som si pôvodne predstavoval. Takže na masky ja nedám dopustiť, ale priznávam, že tiež mi trvalo dlho, kým som im prišiel na chuť, respektíve kým som prišiel na logiku toho, ako ich používať, ako ich využívať a prečo ich vôbec využívať. A to je práve za týmto účelom, že môžem veľmi elegantným spôsobom v jednotlivých vrstvách riešiť, čo chcem vidieť, čo nechcem vidieť. A pravdu povediac sú niektoré veci, ktoré možno by sa inak ako maskami ani riešiť nedali. Takže máme trošku retušovania za sebou. Myslím, že to vyzerá relatívne v pohode. Teoreticky tento tmavý flak, ktorý sme tam naklonovali, by sme mohli ešte troštičku zosvetliť. A to je zase tá výhoda masky, že ja si tam môžem čmárať koľko chcem. A tie zmeny sú viditeľné len na tom mieste, ktoré je tou maskou zadefinované. No, ale myslím, že momentálne robím viac škody než osohu, takže nechám to tak, prípadne to ešte môžem vyskúšať urobiť spôsobom takýmto. Nástrojom Dodge zoberiem tiene, aby mi to zosvetľovalo len tie najtmavšie časti a párkrát takto kliknem a ono to bude teraz celkom použiteľné. Dobre, takže základné úpravy fotky by sme mali. Ona v podstate, keď sa to tak vezme, by niekomu mohla takto aj postačovať a vyhovovať. Ešte jednu vec by sme urobili, čo sa týka základných úprav, a to je, že trošku zvýrazníme tigrovi to oko, pretože ostrenie na oko nevymysleli len tak, keďže oči sú oknom do duše. Najjednoduchší spôsob je vytvoriť si novú vrstvu, ktorej nastavíme mód krytia. Ja používam Color Dodge a veľmi jednoduchým spôsobom pri
krytí zhruba tých 11 až 15%, ktoré štandardne používam pri štetci. Urobím jeden klik, druhý klik a nevyzerá to dobre, takže trošku stiahneme krytie, aby sme to očko malinko zvýraznili. No, a to by bolo. Ja mám ale rád celkom neštandardné a niekedy možno aj trošku divoké farebné úpravy. Takže okrem Camera Raw veľmi rád používam aj Color Lookup tabulky, ktoré primárne boli vyvinuté a vymyslené pre farebné úpravy videa, ale veľmi elegantne fungujú aj na fotkách, akurát s tým rozdielom od iných efektov, že nemajú veľa možností úprav. Je to proste nejakým spôsobom preset, ktorý sa dá aplikovať na fotku, ako napríklad tento, a v podstate okrem nastavenia opacity a fill sa s tým veľmi nič robiť nedá. Samozrejme, akože môžeme nastavovať krytie rôzne a tak ďalej, ale v tomto momente to nie je môjim zámerom. Skôr som vám chcel ukázať také niečo, že toto je môj obľúbený Color Lookup VR to iPhone. Netuším, odkiaľ som ho stiahol. Keď ho náhodou budete chcieť, tak ho hodím niekam na stiahnutie. A pokúsim sa tento efekt, ktorý robí tento preset, nazvime to tak, skúsime to urobiť internými nástrojmi Photoshopu. A najjednoduchší spôsob na toto je krivky. Krivky sú veľmi silný nástroj, pretože okrem štandardnej funkcionality, ktorou je nastavovanie tieňov a svetla, krivky fungujú nielen v univerzálnom, ale samozrejme aj v jednotlivých kanáloch. Takže nastavím si farebnosť jednotlivých kanálov, respektíve kontrast jednotlivých kanálov tak, ako chcem, ako cítim, ako sa mi to páči. Takže začnem modrou, lebo chcel by som ho dostať trošku viacej do modrej. S tým, že teda tiene vyťahnem viac do modrej. Toto je fakt ako metóda, skôr by som povedal pokus omyl. Človek sa s tým musí trošku pohrať, aby dospel k nejakému výsledku, ktorý sa mu páči. Neexistuje na to nejaký exaktný postup, ale trošku sa s tým pohrať a zistiť, že čo je také, čo je môjmu oku vyhovujúce a blízke, a v tom momente je to OK. Fajn. Vyzerá to, že by to aj mohlo byť. A ešte jedna moja obľúbená vec, ktorú robím, je tá, že snažím sa zdôrazniť hlavný motív fotky, a to je v tomto prípade hlava toho tigra, takže dám tam akoby také fejkové svetlo, a to robím s obľubou takým štýlom, že mám stiahnuté kadejaké fotky a obrázky z internetu, kde zhodou okolností mám jednu, ktorá vyzerá ako svetelné lúče, a pri overlay krytí a dostatočnom zväčšení
si to nastavím ako chcem. Dalo by sa to samozrejme aj nakresliť, ale na to som lenivý, toto mi vyhovuje, takže to používam asi takýmto spôsobom, v tom zmysle, že mierne nasvietim tú časť fotky, ktorú chcem, aby bola zdôraznená, a zároveň trošku stmavím pozadie alebo okolie. Samozrejme musím to orezať teraz, pretože som tú fotku šialeným spôsobom zväčšil. Takže to, čo je mimo, dám preč. A ten zvyšok, ktorý je viditeľný, rozostrím. Pri tomto 24 megapixelovom rozlíšení štandardne to rozostrujem na 75 pixelov. To sa mi tak osvedčilo, to je taká optimálna hodnota. A v tomto momente na to ešte pridám vrstvu úprav, a to je saturácia. Klik. Pretože samozrejme ten originál obrázok nebol čierno-biely, ale taký trošku ladený do žlta, takže stiahnem mu saturáciu, aby mi poskytol len ten tmavo svetlý efekt, ktorý od neho očakávam. Samozrejme môžem aj tejto vrstve dať masku a trošku poladiť miesta, ktoré nechcem, aby boli tak úplne zvýraznené. Primárne mi v podstate ide o tú hlavu, ako keby z vrchu na ňo dopadalo svetlo, a toto popredie už nie je až také dôležité. Fajn. Takže to by bolo takmer všetko. V tomto momente, keď som tak nejak vnútorne nastavený, presvedčený, že fotka je viac menej vo finálnom stave a nebudem robiť nejaké ďalšie úpravy, ktoré by samozrejme ešte boli možné, ešte by sme mohli vyretušovať aj tieto ďalšie listy a stebielka trávy, ktoré tam povedzme trochu rušia, ale to už je na vkuse a chuti každého individuálne, takže necháme to tak, ako to je. A tým pádom poslednú vec, ktorú urobím, alebo jednu z posledných vecí, je, že tú fotku zaostrím, respektíve zaostrím tie časti, ktoré chcem zdôrazniť. To znamená, že z týchto troch vrstiev, čo je de facto základ tej fotky, si vytvorím zlúčenú kópiu štýlom spojiť viditeľné, s tým, že keď držím Alt, ešte raz, musím to urobiť rýchlejšie, tak mi vlastne z nich vyrobí kópiu. No. A na tejto kópii si pustím jednu akciu, ktorú mám stiahnutú od Unmesha Dindu, veľmi populárny int na YouTube, čo sa týka úprav vo Photoshope. A on urobil jednu veľmi príjemnú akciu na doostrovanie a dosť sa mi osvedčila, takže ju používam. Trošku som si ju, myslím, aj prispôsoboval ešte, ale v zásade funguje tak, ako to on vymyslel, alebo teda poskytol na stiahnutie, takže mám od neho akciu Sharpen, pustím ju, ona sa ma len opýta, nakoľko bodov to chcem. Ono to síce je rozostrovanie, ale je to v podstate v konečnom dôsledku intenzita zaostrenia. Poväčšinou nechávam tie prednastavené 3 pixely, niekedy to stiahnem na 2,5. Dám OK. Fajn. A vlastne tieto dve vrstvy, ktoré tam mám vytvorené, tie môžem spätne vymazať. A ostane mi len táto vrstva zaostrenia, ktorá má momentálne čiernu masku, tým pádom nevidno z nej nič.
a preto ja tam musím trošku vymalovať bielým, aby bolo jasné, že čo chcem, aby bolo zaostrené. A je jasné, že v tomto momente by to mala byť hlava toho tigra. Určite nie všetko. Treba zaostrovať pomerne citlivo v tom zmysle, že nemá veľmi význam zaostrovať to, čo zaostrené nie je, respektíve je zaostrené zle. Hej. Treba zdôrazniť to, čo naozaj zaostrené byť má. No myslím, že to stačí. A výsledok je potom nejak takto. V porovnaní teda základ a finálna úprava. Ešte by som teoreticky mohol ten obrázok malinko orezať, aby ten tiger nebol úplne na stred. Trošku kompozične to vyriešiť asi takýmto spôsobom. A to by bolo asi tak v rýchlosti všetko. Tak snáď vám to k niečomu bude a pokiaľ budete mať nejaké otázky, tak viete, kde ma nájdete. Pekný večer vám všetkým prajem.